Kto je podľa vás najväčší opozičný frajer na závere roka 2025? Zabávač Michal Šimečka? Spolu s Marťanmi, ktorí riadíme zo zákulisia. Sú takí mimozemšťania, tu sme sa s nimi stretli, mali sme konšpiračnú schôdzku v Puchove s mimozemšťanmi a odtiaľ riadíme aj s pomocou gruzínskych légií a všelijakých spravodajských služieb riadíme tie protesty. Historička Tamara Štohlová? Kedy vznikla prvá Československá republika a kto bol na čele štátu? Priznám sa, že neviem takto, nie som fanúšička memorovania a teraz ten rok si nevyťahnem späty. A kto bol na čele štátu, ak sa môžem ešte spýtať? Ani to, ani to. Horolezec Igor Matovič? S Putinom nevyriešil nič. Ale ak Robert Fico je pokakaný, tak sme mu tu priniesli na bránu pred úrad vlády plienky. Dobrý policajt Jaroslav Spišiak? Vy tu tvrdíte, že to bola škodová udalosť. Už rozhodol policajný orgán, že bola škodová udalosť. Ja som povedal. Už rozhodol alebo nerozhodol? Spokojne. Vy ste povedali. Správajte sa pokojne. Áno, vy ste nepredvádzajte takéto. Vy Ja som ste- povedal, že... Teraz vo mňa vybehla tá No policajná. áno, vidím, len viete, Majsterka v skákaní do rečí Zuzana Mesterová? Veril som, že budeme diskutovať vecne, že si nebudeme skákať do rečí. Žiaden fakty. Ešte som len druhú vetu povedal a už skáčete situáciu. Prečo nie je téma ako minister tejto vlády Prosím vplyva na vás, už voľby? vás chcem poprosiť, skúste mi neskákať do reči. Tak, preplatenie povedal, nie, nákladov, buďme nedostali, faktickí. neskáčte Tak mi, neklamte. prosím vás, Tak do reči. neklamte. Je toto možné? Ešte My sme vám zhrnuli fakty. Vidíte, toto je... Nech sa páči. Skúste ale povedať, že nech mi neskáče do reči, prosím vás. A To teraz, urobil minister. Bože, skúste jeden príspevok mi neskočí do reči. Tanečník Michal Sabo? Hlasujte v komentári. Každý hlas sa počíta.